Vítam ťa po dlhšom čase opäť pri ďalšom videu. Dnes ti chcem povedať o zručnosti, ktorá z môjho pohľadu mení svet, ktorá dokáže úplne pretransformovať naše vzťahy. A je jedno, či sú to partnerské vzťahy, vzťahy s tvojimi deťmi, vzťahy s tvojimi rodičmi, vzťahy na pracovisku, akékoľvek vzťahy, v ktorých sa nachádzaš. A táto zručnosť je počúvanie. Ako skutočne počúvať toho druhého človeka. Keď povieme počúvanie, tak nám to príde ako keby je to absolútne normálna bežná vec, veď proste všetci počúvame. Nie je to nič také, čo by sme sa mali naučiť. Mala by som sa naučiť, ako mám skutočne počúvať. Ale moja otázka je, vieme my skutočne počúvať toho druhého človeka? Pretože ja ti môžem povedať za seba, že sú situácie, v ktorých sa mi to naozaj nedarí. Skutočne počúvať znamená spojiť sa s tým človekom, ktorého mám pred sebou. A možno to poznáš, keď si v situácii, dajme tomu, tvoj partner alebo partnerka ti začne niečo vyčítať, alebo povie niečo, čo v tebe vyvoláva negatívne emócie. My v tej chvíli začneme, v našej hlave nám už ide, čo jej na to poviem, ako vyvrátim tie jej slova, veď toto vôbec nemá logiku a prestávame počúvať. V tej chvíli sa prestávame spájať s tým človekom, pretože my ako keby vojdeme, necháme sa vtiahnuť do toho príbehu, ktorý nám druhý rozpráva. Keď však chceme skutočne počúvať, je veľmi dôležité, aby sme sa nenechali zatiahnuť do toho príbehu, aby sme boli schopní ostať ako keby nad tým príbehom a držať si tú svoju vlastnú silu. A teraz keď povieme držať si tú vlastnú silu, byť v tej svojej vlastnej sile, čo to vlastne znamená? To znamená, že čokoľvek, čo mi tá druhá osoba rozpráva, ja ako keby v sebe pozorujem, aké emócie mnou idú, ale nenechám sa nimi ovplyvňovať. Keď druhá osoba mi začne niečo vyčítať alebo ma začne z niečoho obviňovať, mne idú nejaké myšlienky hlavou, ale ja som ochotná tie myšlienky ako keby pustiť, len ich nechám, že OK, dobre, idú mi tieto myšlienky hlavou, ale ostávam tej prítomnosti, ostávam ukotvená a snažím spojiť sa s tým druhým človekom. Som ochotná uznať tie jeho pocity. A toto je veľmi ťažké, pretože naše ego nám bude hovoriť, ale veď on nemá pravdu a ona to úplne zle pochopila a vôbec tomu tak nie je. Ale keď ja chcem počúvať, ja musím uznať pocity toho druhého človeka, lenže my keď ostaneme len na tej slovnej úrovni, druhý nám niečo rozpráva a my povieme, že áno, rozumiem ti, ale v našej mysli, v našom srdci sa cítime úplne inak. A hovoríme si, no to nie je normálne, čo ona proste rozpráva dobre. Teraz som sa naučil, že mám jej povedať, že musím teda uznať jej pocity, ale ja vo svojom vnútri to skutočne necítim, tak v tom energetickom poli sa to manifestuje. A ty môžeš povedať tie najkrajšie slova na svete, ale ten druhý človek bude akýmsi spôsobom cítiť, že ty to tak skutočne nemyslíš. No a teraz si možno povieš, ale ako to urobiť tak, aby som to ja skutočne cítila. Aby som skutočne dokázala pochopiť toho človeka. My to dokážeme len vtedy, ak sme naozaj so sebou spokojní. Ak vnútorne v každej bunke svojho tela ty cítiš, že si dosť. Lenže čo sa zväčša stáva je, že ako náhle my cítime atak z druhej strany, hneď nám ide hlavou. Zase som zlyhal, sklamal som toho druhého človeka, bojím sa, že ma opustí, nahnevám sa, mám tendenciu ísť do protiútoku a tam sa počúvanie úplne končí. Dám ti jeden príklad, ktorý sa skutočne stal. Dvaja ex-manželia majú spolu 10-ročnú dcéru. Otec tej céry plánoval už niekoľko mesiacov, oni sú z Ameriky, a on plánoval už niekoľko mesiacov, že pôjdu do Nórska na svadbu, lebo jeden jeho rodinný príslušník sa žení. Kúpil pre tú svoju 10-ročnú dcéru letenku, ktorá stála 2000 eur, samozrejme aj pre seba, a jeho rodina už teda očakávala, že tam príde aj s tou jeho dcérou. Ale nikto nebral do úvahy, že tá ich dcéra už niekoľko mesiacov rozprávala dookola, že ona na tú svadbu nechce ísť. Ju jednoducho nikto nepočúval. Proste ty máš 10 rokov, ja som tvoj otec, ja som kúpil letenky, povedal som, že tam ideme, hotovo. Ani otec, ani matka. Matka sa stále snažila to dieťa presviežiť, ale veď bude ti super, veď pôjdeš na tú svadbu, budete tam s ocinom spolu, uvidíš svoju rodinu, ktorú si už dlho nevidela, len tam choď. A tá dcéra
stále dookola hovorila, že ale ja nechcem, ale ja nechcem, ale ja nechcem. Nikto si k nej nesadol, aby sa jej opýtal: nechceš tam ísť? Povedz mi o tom viac. Aké pocity tebou idú? Čo je možno za tým? Prečo tam nechceš ísť? Nikto jej neuznal tie pocity, že možno prechádza veľmi ťažkým obdobím, pretože rodičia sa rozviedli. Možno sa necíti bezpečne ani s jedným z tých rodičov, pretože ju nikto neutvrdil v tom, že to nie je jej vina, že sa rozviedli. Že jednoducho toto sa občas v dospeláckých životoch stáva. Matka sa ju snažila presvedčiť, že to bude skvelý výlet a otec na to išiel skôr s takou prísnosťou a s vyvolávaním strachu, veď ale kúpil som ti letenky a musíš tam so mnou ísť. A čo vymýšľaš? A môžeš hádať, čo sa stalo v deň odletu. Dcéra bola s matkou doma, kufor zbalený, prišiel po ňu otec. Do dcéry vošiel taký amok, ju chytila taká panika, že začala vrieskať po celom dome, začala utekať hore-dole, že ona nikam nejde a oni absolútne nevedeli, čo s ňou majú robiť. Niektorí, keď sa pozrú na túto situáciu, môžu to vidieť ako dieťa, ktoré je neposlušné a ktoré absolútne nerešpektuje rodičov, alebo tú situáciu môžeš vidieť z toho pohľadu, že je to posledné volanie o pomoc toho dieťaťa, že vidí ma tu niekto, počuje ma tu niekto, stará sa niekto o to, čo cítim ja. A teraz opäť, matka sa ju snažila ukľudniť. Na to jej ex-manžel povedal, aby jednoducho bola ticho, že ona sa do toho nemá čo starať. Ona si myslela, OK, veď on je takisto otec ako ja som matka, tak nech si to teda vyrieši, takže to nechala ako keby na ňom. On začal kričať po dcére, že ty si to vôbec nezaslúžiš, aby si so mnou išla, na čo som ja tu $2000 na to minul, aké si ty nevďačné dieťa, a čo povie moja rodina, keď tam prídem sám. Všetci sa nechali vtiahnuť ako keby do toho príbehu a každý sa pozeral len na seba. Matka to nechala na otca, že veď dobre, nech si to rieši on. On bol úplne ovládnutý svojim egom, pretože rozmýšľal len o tom, aké je to sebecké od tej céry, čo na to povie jeho rodina, akí budú všetci sklamaní, ale nikto nevidel to zranené dieťa, ako sa cítilo samo, ako sa necítilo bezpečne pri ani jednom z rodičov. A teraz, keby sme sa vrátili 3 mesiace naspäť, keď to dieťa prvýkrát povedalo, že ale ja nechcem ísť do Nórska na žiadnu svadbu. Keby si k nej rodičia sadli, obidvaja spolu, a povedali jej: OK, nechceš ísť do Nórska, fajn, povedz mi o tom viac. To je všetko. Povedz mi o tom viac. A nechali ju rozprávať. Nech sa vyrozpráva zo všetkých tých pocitov, ktoré nej idú. No my veľakrát, možno nevedomky, máme strach z toho, čo nám tá druhá osoba môže povedať. Pretože opäť všetko si berieme osobne. A berieme to ako naše zlyhanie. Namiesto toho, aby sme boli schopní tam len sedieť a skutočne počúvať. A čokoľvek tá dcera povie, povedať, musí to byť veľmi ťažké pre teba. Čím si teraz prechádzaš, čo sa tu všetko teraz deje, možno máš pocit, že je to tvoja vina. Nech tie emócie plynú, aby to nedržala v sebe a aby potom nenastal ten emočný výbuch, ktorý nakoniec nastal v deň, kedy mali ísť na svadbu. Takže keď povieme počúvanie, znie to veľmi ľahko, ale v skutočnosti je to veľmi ťažké. Pretože aby sme sa dostali do stavu, kedy my skutočne dokážeme počúvať, musíme urobiť plno práce predtým. A tá práca spočíva na sebe samom. Byť vnútorne spokojná sama so sebou. Objaviť v sebe tú vnútornú silu, ktorú všetci máme. Ísť do každej konverzácie s láskou a nie so strachom, že čo keď ma opustí, čo keď ostanem sama, čo keď už so mnou nikdy neprehovorí. Lebo len vtedy, keď budeme vo svojej vlastnej sile, sa to prejaví aj v tom energetickom poli okolo nás a tá druhá osoba to bude cítiť. Bude cítiť, že ju skutočne počúvame, že uznávame tie pocity, aj keď tomu možno nerozumieme, ale sme ochotní otvoriť sa tomu, aby sme pochopili, čím si asi ten druhý človek môže prechádzať. A až potom, keď sme schopní vytvoriť to skutočné spojenie, môžeme mať hodnotnú konverzáciu a môžeme takisto vyjadriť svoj názor o tejto situácii. Ale už to nebude s tým, že ťa atakujem, alebo sa budem obraňovať, alebo ťa budem presviečať, že by si mal urobiť toto, lebo bude to pre teba lepšie. Bude to vychádzať z našej sily, bude to vychádzať z úprimnosti a je dosť pravdepodobné, že potom aj ten druhý človek bude schopný počúvať nás a bude oveľa viac otvorený akejkoľvek spätnej väzbe. Daj mi vedieť, čo si o tom myslíš, budem veľmi rada, ak mi necháš komentár pod videom a teším sa na teba pri ďalšom videu.
Ahoj.